ide, lebo na zdržiavanie. Na to, aby si nás dával do porádu. No. Sestrička Mária, toto teraz.
V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pokoj s vami. I s duchom tvojim. Môj milý Ježišu, z lásky ukrižovaný, chcem byť snúbenicou tvojho srdca. Chcem ťa zasypať slávou. Chcem ťa milovať, až na smrť milovať. To sú slova našej blahoslavenej Zdenky. Krásna túžba. Úžasná túžba. A my sme tu prichádzali po 4 dni, aby sme sa v tejto túžbe aj my utvrdili. Aj my chceme byť pri Ježišovom srdci, zahrnúť ho chválou a slávou. Ďakujem všetkým, ktorí ste tieto dni prichádzali a dnes tieto dni vrcholia tou plnou účasťou, pretože sme tu celá diecéza, lebo je to s nami diecézny otec biskup František, ktorý prijal prosbu. Ja som ju hneď odozdal pomenovanie ešte pred biskupskou vysviackou hneď prvé a on hneď s radosťou sa aj veľmi tešil, že môže prísť medzi nás na takúto krásnu oslavu. Tak ho víta medzi nami. Takisto pomocného otca biskupa Jána, našich vzácnych kňazov z našej susedných diecéz. Chcem osobitne privítať rehoľné sestry, osobitne z kongregácie milosrdných sestier Svätého Kríža s provinciálnou predstavenou Máriou Teréziou, vzácnych hostí Jozefa Šimonoviča, ktorí včera prednášali dnes Božie slovo. Spomenul, že 10 rokov na hereckom dôchodku, ale slúži ďalej a ďakujeme i za túto jeho službu lásky, prijatie. Chcem privítať i našich diakonov, seminaristov, osobitne možno i príbuzných z rodiny Habouštiakovej, Antona Habouštiaka. On nám prinášal krásne rozprávky, ktorých dobro víťazilo nad zlom. Ale chcel ukázať, že a zachytil i tento príbeh našej Zdenky. A to nie je rozprávka, že môže dobro víťaziť nad zlom. Láska nad nenávisťou a zlobou. A nech za tomu je vďaka všetkým príbuzným. Myslím, že je tu dcéra Anna spolu s manželom, jeho brat Jozef a ďalší príbuzní. Tých osobitne tak vítam. Ale aj všetkých vás, ctitelia blahoslavenej Zdenky, z blízka i z ďaleka, ale aj našich domácich. Obnovme svoju túžbu milovať Ježiša, milovať ho až na smrť. Ešte raz všetci úprimne vítajte. Milý pán farár, ďakujeme za privítanie. Mám veľkú radosť v srdci, že som tu medzi vami, pretože som to cítil ako istý dlh voči našej milovanej, blahoslavenej sestre Zdenke. Dlh za svedectvo jej života, ktorý dlhé roky bol nepovšimnutý, zabudnutý. A chceme ho aj my, biskupy našej diecézy, ale aj Slovenska, ponúkať našej krajine ako inšpiráciu, ako vzor. Veľmi si vážim a ďakujem za vašu prítomnosť tu, lebo to počasie je vrtkavé, nevieme ešte, ako to bude cez svätú omšu, ale jedno je isté a použijem slova blahoslavenej Zdenky. Za mrakmi je naše milované slnko, Ježiš Kristus. Takže keď aj prídu nejaké búrky, dažde, nielen teraz, myslím tie z vody, ale keď prídu aj v živote ťažkosti, za mrakmi je moje milované slnko Ježiš Kristus. To nech nás naplňa dôverou. Slávme svätú omšu s čistým srdcom, vo chvíľke ticha oľutujme svoje hriechy. Vyznávam Všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pannu,
všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Zmiluj sa nad nami, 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 nad nami. Kriste, zmiluj sa nad nami. Kriste, zmiluj sa nad nami. Zmiluj sa nad nami. Zmiluj sa nad nami. Kriste, zmiluj sa nad zmiluj sa nad nami, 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 nad nami. Sláva Bohu na výsostiach. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený syn, Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste. S Duchom Svätým v sláve Boha Otca. Amen. Modlíme sa. Dobrotivý Bože, Ty si dal blahoslavenej Zdenke nevšednú lásku k ukrižovanému Kristovi, ktorú prejavila radosnou službou chorým a Tvojim kňazom. Prosíme ťa, dopráj aj nám, aby sme ju nasledovali v úprimnej ochote dať svoj život do služby bratom a sestrám a boli nadšenými svedkami Tvojho Syna Ježiša Krista, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov.
Čítanie z knihy Múdrosti. Duše spravodlivých sú v Božích rukách. Múka smrti sa ich nedotkne. Nemúdri sa nazdávali, že sú mŕtvi. Za nešťastie pokladali ich smrť a ich odchod od nás za záhubu. Ale oni sú v pokoji. A hoci v očiach ľudí pretrpeli muky, ich nádej je plná nesmrteľnosti. Po krátkom utrpení príjmú veľké dobrodenie, lebo ich Boh skúšal a zistil, že sú ho hodní. Vyskúšal ich ako zlato v peci a prijal ich ako celopálnu žertvu. V deň súdu zažiaria, prebehnú ťa iskry cez trstinu, súdiť budú ľudstvo, nad národmi budú panovať a Pán bude nad nimi kráľovať na veky. Tí, čo v Neho dúfajú, poznajú pravdu a verní zotrvajú v láske pri ňom, lebo pre svätých je pripravená milosť a zľutovanie a pre jeho vyvolených odmena. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Naša duša unikla ako vtáča zo siete poľovníkov. Naša duša unikla ako vtáča zo siete poľovníkov. Keby sa nás Pán nebol ujal, keď ľudia povstali proti nám, tvári by nás živých boli prehotli, keď proti nám mlčala ich zúrivosť. Naša duša unikla ako vtáča zo siete poľovníkov. Vári by nás bola voda zaliala, Ariava sa prevalila cez nás. Vári by sa oni prevalili cez nás, rozbúrené vody. Naša duša unikla ako vtáča zo siete poľovníkov. Súčka sa roztrhla a my sme na slobode. Naša pomoc v mene Pánovom, ktorý stvoril nebo i zem. Naša duša unikla ako vtáča zo siete poľovníkov. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Jána. Milovaní, každý, kto verí, že Ježiš je Kristus, narodil sa z Boha. A každý, kto miluje Boha ako Otca, miluje aj toho, kto sa z Neho narodil. Podľa toho poznáme, že milujeme Božie deti, keď milujeme Boha a plníme Jeho prikázania. Lebo láska k Bohu spočíva v tom, že zachovávame Jeho prikázania. A Jeho prikázania nie sú ťažké. Veď všetko, čo sa narodilo z Boha, premáha svet. A tým víťazstvom, ktoré premohlo svet, je naša viera. Veď kto iný premáha svet, ak nie ten, kto verí, že Ježiš je Boží syn. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka.
s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva Tebe, Pane. Ježiš povedal všetkým: kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme každý deň svoj kríž a nasleduje ma. Lebo kto by si chcel život zachrániť, stratí ho, ale kto stratí svoj život pre mňa, zachráni si ho. Veď čo osoží človekovi, keby aj celý svet získal a seba samého by stratil alebo poškodil. Lebo kto sa bude hanbiť za mňa a za moje slova, za toho sa bude hanbiť Syn človeka, keď príde v sláve svojej i Otcovej a svätých anjelov. Počuli sme slovo Pánovo. Sláva Tebe, Kriste. Milý spolubrat v biskupskej službe, otec biskup Ján, spolubratia kňazi, reholné sestry, milí rodáci, tu z Krivej, ale aj vy všetci pútnici, ktorí ste prišli tu, na toto miesto rodiska našej blahoslavenej sestry Zdenky. Keď som čítal a opäť čítal životopis Cecílie Šelingovej, svojim rodným menom, sestry Zdenky, reholným, prvá vec, čo vždy sa mi vynára, keď čítam ten životopis, je, že z akých skromných pomerov pochádzala. 10. z 11 detí, 1916. Veď to bola vojna, prvá svetová vojna. Životopisy, svedkovia hovoria o veľmi zbožnej rodine, do ktorej sa Cecília narodila. V tejto maličkej, nenápadnej obci na Orave. Naozaj sa znova potvrdzuje to, že aký je Boh úžasný, ako koná veľakrát nenápadne a inak, ako by sme to očakávali, alebo aké sú ľudské predstavy. Spomeňte si na Sväté písmo, Božiu matku, keď Boh posiela anjela Gabriela do Nazareta. Nazaret, o ktorom jeden potom z apoštolov povie, že čo môže byť dobre z Nazareta. Do Nazareta, ktoré sa v starom zákone, tam, kde boli všetky tie predpovede o Mesiášovi, vôbec nespomína. Nazaret sa vôbec nespomína. V starom zákone, nejaké proroctvo, očakávanie. Boh koná inak, ako by sme to čakali. Preto, keď začínam túto homíliu, tak ešte viac ma udivujú rodičia Zdenky, než ona samotná. Že aká to odvaha rodičov, nie vo vojnovom čase, dať život ďalšej, prijať
ďalšie dieťa do svojej rodiny. A nebáť sa. Aký je to rozdiel, keď dnes sa premýšľa, či rodičia, manželia budú mať dieťa, alebo si vezmu psíka. Že čo by tak bolo vhodnejšie. Obdivuhodné. Ale Boh je taký, že Boh koná naozaj veľakrát opačne, ako by sme to my čakali. Obdivuhodne. Tam, kde aj v dnešnej dobe počujeme niekedy náreky, ťažká doba, ťažko sa žije. Že si mladí musia zobrať hypotéku, alebo ak si chcú založiť rodinu, že najskôr, aby mali dobrú prácu, zabezpečenie. Neviem, ako by to počúvali tí rodičia tej Cecílie. Že by povedali nám ľudia, však bola vojna, prvá svetová vojna. A my sme sa tu narodili, alebo žili teda tu v krivej, úplne jednoduchých podmienkach. Asi nie každé dieťa malo vlastnú detskú izbu. A predsa aký krásny kvet vychovali spolu, verím, že s ostatnými deťmi. Obdivuhodné. Preto som tu, aby som nás všetkých povzbudil, že život je krásny, život stojí za to, je veľkým darom od Pána a naozaj sme tu preto, aby sme možno aj Pánu Bohu sľúbili, že budeme menej nariekať, že čo všetko nemáme, čo sa všetko nedá a viac ďakovať, chváliť Pána. Lebo on dokáže aj v skromných podmienkach robiť veľké veci. Sľúbme to Pánu Bohu, že menej nariekať a viacej ďakovať, lebo keď čítame potom životopis Zdenky, tak sa hanbím aj ja. Tu na neďalko Medvedzí, že do akého šťastného prostredia rodiny som sa narodil. Nebola vojna. A mám len 2 súrodencov, nie 11. Viete, keď je koláč, tak 3 bratia sa lepšie rozdelia ako 11. A predsa, viete, preto to hovorím, že koľkokrát nariekania nad tým, ako je to ťažké v dnešnej dobe, ako sa ťažko hľadá práca alebo živobytie, ako dlho čakáme, kým sa postaví dom alebo získa byt, ale máme prácu, zamestnanie adekvátnu. A keď potom čítame tieto príklady, tak sa hanbím a ja pred Pánom Bohom a poviem, Pane, na čo si to sťažujem? Preto sú tie vzory také dôležité. Ďakujte, rodáci z krivej. Ako vám to mám povedať? Krivci? Dobre? Dobre, aby ste potom Sibile Myslovičovi neposielali, že na jazykový ústav, že som zle povedal. Lebo spisovne je vraj krivani. Ale krivci je také naše. Buďte hrdí na vašu rodáčku. Buďte hrdí. Že taká maličká obec, táto naša maličká Orava dala svetu cez jej rodičov, cez to Božie pôsobenie sveticu, blahoslavenú Zdenku. Lebo Boh je veľký a koná. V jej životopise čítame o mnohých vlastnostiach, ktoré mala. Chcem vám ponúknuť niektoré z nich. Oslovila ma jej vlastnosť obetavosti. Iste sa ju nenaučila až v reholi, ale priniesla si ju z rodiny. Ale reholné spoločenstvo, ako pre kňazov zase seminár, ako potom ďalej, keď človek žije do manželstva, nám pomáhajú tie čnosti rozvíjať, obrúsiť, vyčistiť ako ten pekný diamant, ktorý má svoj pôvod v rodine a potom ďalej ho v živote vybrusujeme do krásy. Ale ona sa tej obetavosti naučila doma. Chcem vás povzbudiť k obetavosti. Čnosť, vlastnosť, na ktorú sa zabúda. Obetavosť to je kdesi taká nezištnosť. Obetavosť je tam, kde človek nekalkuluje, kde nevypočítava, či sa mu to oplatí, neoplatí, čo z toho má, čo za to dostane. Obetavosť je nádherný dar, vlastnosť od Pána, ktorá vidí najskôr človeka a nie najskôr čísla. Nie, lebo niekedy sme aj my v tej spoločnosti vedení, že keď sme požiadaní o nejakú pomoc,
tak prvé slovo viete, ktoré nám napadne. No a čo za to? Oplatí sa mi to? Obetavosť sa nepýta. Čo za to? Obetavosť vidí človeka. Ona sa to naučila tu, doma, v Krivej, v rodine. Preto vás pozbudzujem. Učme sa v tej základnej bunke spoločnosti nezištnosti, obetavosti, ktorá nekalkuluje, nevypočítava, nepozerá, nehľadí, či mám z toho niečo, nemám z toho dačo. A či sa mi to oplatí, nevyplatí, možno mám lepšie možnosti, ale vidím človeka, ktorý potrebuje pomoc. Láska, ktorá nie je vypočítavá. Tak ako to hovorí apoštol Pavol v tom nádhernom hymne alebo ceste, ktorú chce ukázať veriacím. Tú vznešenú cestu. Prosím, vykročme na vznešenú cestu obetavosti, nezištnosti, ktorá nekalkuluje. Prosím o to vás, kňazov, tiež. Vy môžete povedať, ale my prosím aj biskupov o to. Áno. Sestry, ostatní, drahí bratia a sestry, pútnici, prosím vás o to. O službu, o túto vlastnosť, ktorá nie je vypočítavá, ktorá nekalkuluje, ale ktorá vidí človeka, ktorý potrebuje pomoc. Verte mi, Pán Boh to požehná. Pán Boh odmení. Verte mi to. Niekedy si Pán Boh dá na čas. Niekedy odmení, požehná ešte v tú minútu. Niekedy o mesiac, niekedy až po dlhých rokoch. Niekedy možno až vo večnosti. Ale to ja mu už nebudem určovať. Lebo on vie, čo robí. Ale vás pozvodujem k obetavosti. A nech tá prvá škola sú naše rodiny. Je naše spoločenstvo. Tieto naše, aj rodina farská, každá, z ktorej pochádzame, z farnosti. To je prvé miesto, prvá škola týchto vlastností. Druhé, čo pri sestre Zdenke obdivujem a potrebujeme si to ako kresťania zopakovať. Keď sa stala reholnou sestrou, ona nastúpila aj ako zdravotná sestra. A svedectvá hovoria, že lekári, odborníci si ju vyhľadávali, lebo sa vyznačovala profesionalitou. Že ju obdivovali a vyhľadávali v nemocniciach, aby nastúpila a pracovala, lebo bola odborníčka. Lebo pristupovala k práci veľmi poctivo, zodpovedne, profesionálne. Nezakryla to, že, viete, ja som reholná sestra. Nezakryla tú profesionalitu niečím iným. Milí priatelia, drahí pútnici, to je výzva pre nás. Kresťan nie je ten, ktorý sa zakrie svojou vierou, ale ktorý sa snažíme byť užitočný pre tento svet. Spoľahlivý, užitočný, profesionálny. V tej práci, kde sme. V tom povolaní, kde sme. Čo budete od biskupa očakávať? Asi nie to, že budem vedieť opraviť vodovodné potrubie. Od biskupa budete očakávať, buďte biskupom. Buďte biskupmi, buďte pastiermi, buďte učitelia. Od kňaza asi nebudete mu vyčítať, ak nebude veľmi dobre hrať futbal. Ale budete od neho očakávať, že bude dobrý kňaz, obetavý. Tam je tá profesionalita. Tam je to povolanie, tam je tá užitočnosť. Čo budete čakať od mamy v rodine? Že bude dobrá predavačka? A nie skôr, že chcem, aby si bola mama. Na 100%, v zamestnaní a tak ďalej. Môžeme pokračovať v každom tom povolaní. Toto obdivujem na Zdenke. Že my keď sme tu, tak ju si pripomíname, že ona vzala to svoje poslanie, povolanie zdravotnej sestry vážne. Že to nezakryla vierou. Že nepovedala, nerozumiem tej zdravotnej starostlivosti, ale viete, ja sa každý deň pomodlím. Ale porozumela, že ten chorý na lôžku potrebuje jej aj profesionalitu. A samozrejme, bol tam rozmer viery. Chcem vás povzbudiť. My, kresťania,
Buďme užitoční pre tento svet. Znova si pripomeňme krásnu modlitbu, ktorú sa modlia rodičia pri krste svojho dieťaťa. Keď hovoria, Bože, žehnaj naše dieťa, aby jeho život bol tebe na slávu, jemu na spásu, nám na radosť a svetu na osoch. Čo to znamená byť kresťan? Nielen Bohu na slávu, rodičom na radosť, ale byť užitočný pre tento svet. Tam je tá výchova, tam je to vzdelanie, tam sú tie čnosti, že povie oco, mama, ty raz budeš dospelý a ja chcem, aby si bol poctivý, aby si bol pracovitý, aby si bol užitočný, aby to, čo sa ti zverí, si neodflákol, aby si to robil poriadne. Prečo? Lebo osláviš Pána Boha. Osláviš cirkev. Budeš aj Bohu, ale aj ľuďom a cirkvi na slávu. Nie? To je dobré, keď veriaci učiteľ je aj profesionál učiteľ. Keď zamestnanec práci je taký, že je vzorom, príkladom tej pracovosti, poctivosti. Že nepovie, že pán riaditeľ, tú prácu som odflákol, ale v nedeľu som bol v kostole. Ja potrebujem, aby si bol v nedeľu v kostole a v pondelok, aby si bol pracovitý, užitočný. Aby sme boli svetu na osah. Toto obdivujem u Zdenky. Že o nej tie svedectvá pacientov, lekárov hovoria, to bola jedna odborníčka. To bola žena, ktorá rozumela tomu, čo jej bolo zverené. A robila to dobre. To je veľké poslanie pre nás. Byť užitočný pre tento svet. Ako kresťania. To, čo Ježiš hovorí, buďte soľou, buďte svetlom. Nie len svojou vierou, ale svojim prístupom k povinnostiam. K veciam, ktoré sú nám zverené. A tretie, čo obdivujem a som vďačný za prítomnosť vás, milí spolubratia kňazi. Sestra Zdenka mala rada kňazov. Sestra Zdenka mala rada cirkev. Koľko utrpenia pre tú svoju vernosť a lásku k cirkvi a kňazom. Nesmierne utrpenia, ponižovania. Neľudské. Nie len, že ponižujúce ľudskú dôstojnosť, ale ešte o to viac, že bola žena. Ponížená tej ľudskej, ženskej kráse. Nesmierne ponížená. Pre lásku ku kňazom a pre lásku k cirkvi. Preto chcem aj ako diecézny biskup, nech tá naša krivá tu na Orave zažiari. Nech zažiari nám, kňazom. Zastavujte sa tu pri Zdenke. Lebo ona milovala kňazov. Šírte jej úctu. Šírte úctu vo farnostiach, prosím. A hovorte, to bola žena, to bola reholná sestra, ktorá milovala kňazov. Prišla do kaplnky a povedala, môj život ti dávam, pane, za život tohto kňaza. A pán prijal jej obetu. Za kňaza. Nie je to krásne, keď sa môžeme tu ako kňazi stretnúť pri svetici, pri blahoslavenej, ktorá milovala kňazov čistou, nezištnou, obetavou láskou. Príjmi obetu môjho života. Kde viac ísť v našej diecéze, ak nie tu, do tohto rodiska, my kňazi, ale aj reholné sestry. Plný vďačnosti. Ale chcem aj vás ostatných pozbudiť v tejto dobe, v tomto čase. Prosím, milujte cirkev. Milujme cirkev. Milujte kňazov. Modlite sa za nás. Proste, pomáhajte nám. Spolupracujte s nami. Pozbudzujte nás. Ale milujme cirkev. Cirkev, ktorá je božsko-ľudská. Keď niekto povie, pán biskup, tá cirkev, viete, koľko škandálov, ťažkostí. Áno, aj reálnych, aj skutočných. Ale povedzte, keď pochádzame z rodiny, zdvihnite ruku, ktorý poviete, ja som sa narodil do dokonalej rodiny. Asi len pán Ježiš zdvihne ruku. A predsa s akou vďačnosťou si chránime naše rodiny. Ak aj otec nebol vždy taký, aký mal byť. Ak aj mama niekedy nebola vždy taká, aká mala byť, nervóznejšia a tak ďalej. Vždy si chránime rodinu. Lebo to je hniezdo, odkiaľ pochádzame. To je ten prameň,
ktorého čerpáme. A predsa si nezašpiníme prameň, z ktorého budeme potom piť. A keď pre nás bude cirkev rodinou, tak povieme, áno, sú tam aj ťažkosti. Sú aj poklesky a pády, lebo ich mám ja. Lebo mám svoje hriechy, ktoré tiež špinia tú rodinu cirkev. Ale nedopustím na ňu. Lebo je to moja rodina. Keď cirkev sa stane pre nás nie inštitúciou, na inštitúciu sa potom hundre. Keď cirkev je pre nás rodina, tak si ju chránime. Keď nie je inštitúcia. A to bude vtedy, keď budeme vytvárať cirkvi vzťahy. Inštitúcia nevytvára vzťahy. Inštitúcia je úradníctvo. Ale tam, kde sa z inštitúcie vytvárajú vzťahy, tam, kde prvé miesto majú vzťahy, tam sa vytvára rodina. A my chceme vytvárať svedectvo bratov a sestier v rodine, ktorú voláme cirkev. Zdenka to robila. Zdenka milovala cirkev. So všetkými slabosťami. Ale vedomá si toho, že cirkev je Božím dielom. Že cirkev je Ježišovou vôľou. Ježiš chcel, aby bola cirkev. A komu ju zveril? Keď dnes hovoríme niekedy o tých ťažkostiach. Zveril ju Petrovi, ktorý ho zaprel. Zveril ho Petrovi, ktorý sa pochyboval a sa topil. Mohol si niekoho iného vybrať, nie? Dokonalejšieho. Aniela Gabriela. Za zakladateľa cirkvi. Zveril ju učeníkom, ktorí sa rozutekali. Ján zostal pod krížom. Ježiš chcel zveriť cirkev ľuďom. Vedel o ťažkostiach a predsa ju zveril, dôveroval. A vyzval nás, aby sme tvorili rodinu. Prosím, podľa vzoru blahoslavenej Zdenky, vytvárajme aj rodinu cirkvi. Sme jej súčasťou. Vytvárajme vzťahy. Nechcíme cirkev inštitúcie, úradníctva. Ale chcíme, modlíme sa a prosme, aby naša cirkev aj na Slovensku, aby naša cirkev v tejto diecéze, naše farnosti, boli cirkvou rodiny, vzťahov. Ale pamätajme, že tie vzťahy vytvárame my. My všetci sme jej súčasťou. Obetavosť, užitočnosť a láska k cirkvi. Nech nám k tomu blahoslavená sestra Zdenka pomáha. Amen. Verím v Boha, Všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil zo smúly. Tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný. Amen. bratia a sestry, Boh v živote svätých korunuje dielo svojej milosti. Za hrdinské čnosti bola na oltár povýšená aj dcéra nášho národa, dcéra tejto obce, blahoslavená sestra Zdenka.
Ďakujme Bohu za dar jej príkladného života a spoločne prosme. Bože Oče, pokorne ťa prosíme za cirkev na Slovensku, aby na príhovor blahoslavenej Zdenky bola v dnešných časoch presvedčivá v hlásaní evanjelia a ochotná prinášať obety za pravdy viery. Oče, prosíme ťa za predstaviteľov našej vlasti, aby rešpektovali slobodu náboženského vyznania a chápali, že naša spoločnosť vyrástla a obstojí len na kresťanských základoch. Bože, prosíme ťa za zasvetené osoby, aby čistotou srdca a radosťou, s akou obetujú svoj život Tebe, poukazovali na duchovný život a večné hodnoty. Oče, prosíme ťa za tých, ktorí akýmkoľvek spôsobom pomáhajú tvojim kňazom, aby podľa príkladu blahoslavenej Zdenky pamätali na to, že v kňazoch slúžia Tebe samému. Bože, prosíme ťa za nás samých, aby sme podporovaní príhovorom Tvojich svätých túžili po kresťanskej dokonalosti a spáse. Oče, prosíme ťa za všetkých, ktorí v našej krajine trpeli pre vieru, aby si im otvoril brány neba a pre ich zásluhy požehnával a posilňoval náš národ. Bože a Otče náš, s vďakou za hrdinské svedectvo viery a lásky, ktoré nám z Tvojej milosti dosvedčila blahoslavená Zdenka, pokorne ťa prosíme, aby si vypočul naše prosby a pomáhal nám na ceste svetosti. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Blahoslavení chudobní v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení plačúci, lebo oni budú potešení.
skutky a oslavu vážny Otca v nebesiach. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Všemohúci Bože, pri oslave blahoslavenej Panny a mučenice Zdenky prinášame Ti obetné dary a prosíme, aby Ti boli milé, ako sa Ti páčila jej odvaha, s ktorou za Teba obetovala svoj život, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom Tvojim. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, všemohúci a večný Bože. Lebo zvelebujeme Teba, keď oslavujeme Tvojich svätých, veď ich umúčenie je obdivuhodným dielom Tvojej moci. Ty láskavo udeluješ zápal takejto viery. Ty vnúkáš rozhodnosť vytrvať do konca. Ty dávaš víťazstvo v smrteľnom zápase skrze nášho Pána Ježiša Krista. Preto sa Ti nebo i zem klaňajú a spievajú novú pieseň. Preto aj my so všetkými chórmi anielov bez prestania voláme. Všetkých svetov, Pane,
Naozaj si svätý, Pane, a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvedzuješ všetko. A ustavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme, a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš sláve. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného umúčenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmrtvých stania na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, s blahoslavenou Zdenkou a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, tu prítomného nášho biskupa Františka, jeho pomocného biskupa Jána, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Oče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dáva svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov.
Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi, preto sa odvažujeme povedať. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu.
som, Pane, idem za Tebou. Tu som, Tvoja voľa nech sa vo mne naplní. Som dúfal, a on sa ku mne sklonil, vypočul moje volanie a oslobodil ma od smrti. Upevnil mi moje nohy a uistil moje kroky. Do úst mi vložil pieseň novú, chválospev nášmu Bohu. Obetu ani dar si nepraješ, ale uši si mi otvoril. Nechcel si obetu zmierenia, preto som povedal, hľa, tu som. Tvoja voľa nech sa vo mne
Jedine po Bohu túžim, lebo jemu úplne patrím. Moja duša si iba jeho navždy zvolila. Iba k nemu ma vedie túžba. On je moje večné svetlo i večne nová krása. Bože, nedaj mi pripútať si srdce k pozemským veciam. Vždy ma veď hore, k slnku, k tomu väčšiemu svetlu. Chcela by som, aby Boh ovládal všetky moje myšlienky. Chcem plniť jeho vôľu bez ohľadu na seba, či na útechu, alebo odpočinok. Nič ma nezastraší, ani vietor, čo prihnal husté mraky, lebo to bude iba okamih. Moja dôvera vtedy rastie, lebo viem, že za mrakmi je moje milované slnko.
Modlíme sa. Milosrdný Bože, v zástupe svetíci ozdobil blahoslavenú Zdenku korunou panenstva i korunou mučeníctva. Daj, aby sme pôsobením prijatej sviatosti statočne premáhali všetko zlo a tak dosiahli nebeskú slávu. Skrze Krista nášho Pána. Teraz ešte otec biskup požehná všetky predmety posvetné, niektorí si zakúpili ako pamiatku na našu Zdenku, ružence alebo iné predmety. Tak ho poprosím o modlitbu. Naša pomoc v mene Pánovom. Nech Boh požehná tieto predmety, ktoré slúžia k zveľadeniu a opevneniu vašej nábožnosti, aby ste kráčali v tomto živote bez úhony a šťastlivo dosiahli večný život. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Nech je Bohu za všetko chvála. Jemu v prvom rade patrí vďaka za naše životy, za život našej sestry Zdenky. Chcel by som poďakovať najprv domácim. Začalo to všetkým tým, že sa pripravil tento krásny oltár, priestranstvo. Naši veriaci každý deň pohostili pútnikov, niečo pripravili a dnešný deň príjmite to. Zorganizovali dopravu a všetko to, čo vlastne súviselo s tou vonkajšou prípravou, chcem im naozaj za to poďakovať zvukárom a tým, ktorí dnes i svätú omšu streamovali cez YouTube a bude aj tá svätá omša si ju možno pozrieť zo záznamu, aby tak mohli byť s nami spojení i všetci ostatní. Chcem poďakovať všetkým kňazom, ktorí v tých predložných dňoch prijali službu a i sviatosti zmierenia, ktorí účinkovali v duchovnom programe. Chcem poďakovať na záver teraz vám všetkým, bratia a sestry, ktorí ste dnes tu prišli, merali túto cestu, nezľakli ste sa. Tam vzadu mraky viseli a riadna liavica bola. Neprišla tu. A tak naozaj tá Božia pomoc, ochrana. Ďakujem vám za všetkým vám za vašu prítomnosť, za aktívnu účasť, ktorí aj prijali, pekne prijavili sa aj v svojich krojoch k tým koreňom toho všetkého. Chcem poďakovať nášmu zboru, nášmu kantorovi, ktorý dnes, ale aj po celý týždeň naozaj krásne doprevádzali liturgiu. Chcem poďakovať všetkým dnes, ktorí čítali Božie slovo, osobitne vám, pán Jozef Šimonovič. Chcem poďakovať našim rehoľným spoločenstvám, osobitne našim sestrám, ktoré nás tiež sprevádzali v celom tom týždni a tiež boli v programe zapojené aktívne. Chcem poďakovať celej asistencii tu, kňazom, bohoslovcom, diakon našim ministrantom, otcovi biskupovi Jánovi, včera za sviato zmierenia. A na záver to najdôležitejšie poďakovanie tebe, otec biskup, vám, otec biskup František. Naozaj sme prežili takú radosnú chvíľu so svojím pastierom. Ďakujeme za slávenie najsvätejšej obety, za vaše slová, za vaše svedectvo, za vašu radosť, ktorou nešetríte. Naozaj medzi ten Boží ľud chodievate, boli ste tu s kňazmi seniormi. Chcel by som ešte poďakovať osobitne ľuďom na prvý piatok. Včera som šiel a všetkých tých chorých, ktorých som včera obišiel, som ich prosil. Modlite sa za všetkých, ktorí tu pripravovali tieto dni duchovného stretnutia Zdenky a za všetkých, ktorí tu prídu a na jej príhovor od Boha budú prosiť potrebné dary. Tí chorí sa za vás všetkých, za nás modlia. Oni tu nie sú prítomní, ale my sme spojení s nimi. Tak nech im patrí vďaka. Pán mu zaplať, otec biskup.
Toľko ďakovania. Pán farár František, tebe ďakujeme, že si nás tu prijal. Veľký potles, nie pánu farárovi? Ďakujem ti, František, aj za celý ten program tohto týždňový, ktorý si spolu so tvojimi farníkmi, spolupracovníkmi pripravil. A teším sa, že si zase čosi nové priniesol do Krivej. Ale chcem sa poďakovať aj tvojim predchodcom, lebo sú tu medzi nami. Pán farár Rudolf Schuster, pán farár Ondrej Lajčín, ktorí tu boli predtým a nezatrpkli, oni prišli tu do svojej farnosti. Tešíme sa, že ste tu medzi nami. Zboru, tak ako poďakoval pán farár, ja ďakujem za spev aj za ukážkovú rovnošatu. Máte krásne. Moja prosba je takáto. Nech nie je domácnosť v Krivej, ktorá by nebala obraz blahoslavenej Zdenky doma. To by ste boli akí rodáci? Rodáci tu, teda, ktorí bývate, obraz blahoslavenej Zdenky povinne mať v domácnosti. Veď sme radi, že máme aj iných svätých, keď prídem, kde si máte svätých Pátra Pia alebo iných svätých a vašu rodáčku, blahoslavenú Zdenku, to je povinnosť. A rovnako aj rodáci, ktorí tu nebývate, ale pochádzate z Krivej, šírte úctu blahoslavenej Zdenky aj týmto viditeľným spôsobom. Modlite sa k nej, proste ju o pomoc, je blahoslavená. Cirkev povedala, áno, je v Božej prítomnosti, môžeme sa k nej obracať ako k našej orodovníčke. Takže vás tomu povzbudzujem. Ďalšia vec, ktorú vás povzbudzujem už teraz aj s otcom biskupom Jánom. Veľmi nám záleží na zviditeľnení blahoslavenej Zdenky. Pomôžte nám. Pomôžte vášmu pánu farárovi, aby taktiež toto miesto rodiska sa stalo miestom navštevovaným pútnikmi, kde sa budú zastavovať, modliť sa, prosiť a ďakovať Pánu Bohu za dar blahoslavenej Zdenky. Prosím vás, kňazov, šírte úctu vo farnostiach. Zoberte tu pútnikov, príďte s nimi, príďte sami. Rovnako, sestry, ďakujem vám, lebo vy šírite kult vašej spolusestry, úctu a pomáhajte nám v tom naďalej. Zviditeľňovať. Vám všetkým ďakujem, ktorí v tomto nám pomáhate a premýšľajme aj vás pozbudujem ku takej vynaliezavosti, kreatívnosti. Berme si inšpiráciu možno z putnických miest v Poľsku, v Taliansku, kde majú svojich svätých, majú svojich blahoslavených a keď prídu do ich rodiska, vedia, že tam v tomto rodisku, že odkiaľ pochádza blahoslavená alebo svätá, tak tiež vás o to prosím. Vidím tu aj pani predsedničku Žilinského samosprávneho kraja, takže chcem aj tak povzbudiť a poďakovať aj za ten náboženský turizmus, ktorý môžeme v rámci kraja podporovať. Takže taktiež ďakujem veľmi pekne. Zviditeľňujme. Prečo to o to prosím? Dobro treba zviditeľňovať, nie zlo, nie hlúposti. Dobro treba zviditeľňovať. A tu svätý otec František nás povzbudzuje, aj nám to hovoril, že máme perlu. Svetci to sú perly. A my tie perly potrebujeme vytiahnuť z tej pokladnice. Čo z toho, keď budeme mať doma pokladnicu a v nej perly zatvorené? Vtedy zažiaria, keď ukážeme tomuto svetu. Blahoslavená Zdenka je takáto nádherná perla v Božej pokladnici a vás všetkých povzbudzujem, teba, aj ti ďakujem, pán farár, ale aj ťa povzbudzujem naďalej, zviditeľníme túto krásnu perlu Oravy, túto krásnu perlu Krivej pre celý svet, pre naše Slovensko, pre cirkev. No a aby som nezabudol, aj dve pozvánky. Na budúci týždeň, 10. august, Zákamenné. Bude tam pamätný deň biskupa Vojtašáka. Tiež takáto krásna perla Oravy zase. Pozbudzujem, pozývam vás, príďte na tento pamätný deň v sobotu do Zákamenného ďakovať Pánovi za Božieho sluhu a modlíme sa za jeho blahorečenie. A potom hneď takto 11. som tu zase v Krivej, lebo popoludní 11. v nedeľu tu bude stretnutie detí a rodín, ktoré organizuje ERKO, takže
ste srdečne pozvaní popoludní, ale to určite sa dozviete aj cez farské oznámy a web stránky, že opäť tu, a tu bude asi na ihrisku, pán farár, nie? Či kde toto má byť? Svätá omša bude tu, takže toto neskladáme. Svätá omša bude tu, už to máme nacvičené a potom program bude na ihrisku, ak dobrý pán Boh nám dopraje také počasie ako teraz. Ako povedal pán farár, ja som sa tiež pozeral na tú mrákavu, krútilo to tam, ale pán je dobrý. Opäť sa raz ukázal, že nás nerozohnali búrky a mračná, ale nás zjednotila Kristova láska. Príjmite požehnanie. Požehnanie, ktoré bude relikviou blahoslavenej sestry Zdenky. Pán s vami, nech je požehnané meno Pánovo. Naša pomoc v mene Pánovo. Ktorý stvoril nebo i zem. Na príhovor preblahoslavenej sestry Zdenky nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.